Tak, milí diváci, neviem, či ste si to všimli, ale máme za nami úspešne prvý jarný deň a sú tu aj jarné povinnosti, odozdávanie zadaní v škole a rôznych zápočtov. Ale škola nie je len o povinnostiach, ale aj o akciách, ktoré prinášame tento týždeň. Vítajte pri sledovaní rýchlych správ. Ak plánujete aj vy, milí študenti, bývať na internátoch Technickej univerzity budúci rok, stačí, ak si podáte do 15. apríla žiadosť na ubytovacom oddelení alebo aj cez MAIS. K žiadosti o ubytovanie vám treba občiansky preukaz, výpis o zaplatení k bytnému k poslednému mesiacu, ubytovací preukaz. Po uvedenom termíne sa žiadosti nepríjmajú. Pamätáte si na medvedíka Yogiho a jeho kamaráta Bubu? Bývajú spolu v Jellystonskom parku a majú spolu 52 rokov. Vykrádajú košíky okolo idúcim turistom a teraz vám ich prinášame v novej podobe 3D verzii. Lenže teraz sa z neho turisti vytrácajú. Yogi a Bubu cítia, že ich park je v ohrození a s tým aj ich sladké dobroty. Či sa im podarí so správcom tento park zachrániť, sa môžete prísť pozrieť do našej 3D projekčnej miestnosti útorok a štvrtok o 20. hodine. Kto tvrdil, že už sa nedá nič nové vymyslieť, bol úplne vedľa. Filmové spracovanie bláznivých kúskov v podaní partie nenudiacich sa Američanov, ktorí stvárajú šialené kúsky dvíhajúce žalúdky a zrýchľujúci tep. Títo páni majú prach bolesti riadne vysoko a tak im nerobí problém napríklad sebamrzačenie či pohoršovanie verejnej mienky. A ak máte radi detálne a spomalené zábery strelných nápadov, tak film Jackass 3D je určený práve pre vás. Tento film je nevhodný pre slabé žalúdky, ale ak vás zaujal, stačí, ak prídete v pondelok alebo v stredu na premietanie do 3D projekčnej miestnosti a môžete si ho tam v kľude pozrieť. Ak ste priaznivcami športu a radi sa zabávate, tak vás pozývame vo štvrtok na turnaj vo futbale a volejbale, ktorý sa uskutoční na Jedlikovej 7. Prihlásiť sa môžete na tejto mailovej adrese posilňovňa@intrak.sk. Vo volejbalovom týme musí byť minimálne jedno dievča a na futbal sa prihlasujte v mužstve 3 hráčov a 1 brankára. Pre všetkých priaznivcov tvrdších športov bola zriadená nová telocvičňa pod názvom Slavia Tuke Budokan. Môžete sa v nej nájsť napríklad v športe ako je thajský box alebo kickbox. Môžete sa prísť na tieto športy pozrieť alebo si ich rovno zacvičiť na Watsonovej ulici. Ak ste priaznivcami bufetu na Jedlikovej 7, máme pre vás veľmi radostnú správu. Otváracie hodiny v bufete boli upravené v sobotu od 10. do 14. hodiny. Ak ste priaznivcami informačných technológií a zaujímate sa práve o túto oblasť, pozývame vás na prednášku, ktorá sa uskutoční v útorok o 17. hodine v budove Technickej univerzity. Táto prednáška s názvom MS Cloud Computing sa bude nachádzať v posluchárni 529 na 5. poschodí, blok A. Ak chcete používať operačný systém bez harddisku alebo CD-čiek, stačí, ak začnete využívať služby PC klubu, ktorý vám poskytuje sieťové bootovanie pod názvom Netboot. Stačí, ak si správne nastavíte svoj BIOS. Všetky potrebné informácie nájdete na stránke PC klubu v sekcii Mám problém. Ak ste súťaživí a radi vyhrávate, stačí, ak sa zapojíte do našej cinema súťaže. Žrebovanie bude prebiehať 1. apríla. Uvidíme sa o týždeň. Ahojte.